Hypotekárne úvery pre mladých čakajú veľké zmeny. Banky už nemôžu svojim klientom poskytnúť štátny príspevok, na ktorý boli zvyknutí. Viacerí sa teraz sťažujú, že výhody sú menšie a nie všetci sa k ním dostanú. Ak si chcel mladý človek do 35 rokov zobrať zvýhodnenú hypotéku, od štátu získal dotáciu. Banka mu znížila úrokovú sadzbu o 3%. Dve boli od štátu a 1% znižovala banka. Takto dotované hypotéky ale končia a mladí si teraz môžu náklady na splácanie hypotéky odpočítať z daní. A to už pri najbližšom daňovom priznaní, ktoré budeme podávať v marci roku 2019. Daňový bonus na zaplatené úroky z hypotéky bude predstavovať polovicu, teda 50% zo všetkých zaplatených úrokov v roku. Maximálne vo výške 400 eur za rok. To daňová úľava bude nižšia ako ten príspevok, ktorý klienti mohli reálne získať v minulosti. Keď sa pozrieme na to, čo môžu klienti teraz získať, tak za obdobie 5 rokov, ak by to využili každý rok, celkovo môže klient dostať naspäť vlastne 2000 eur. V minulosti to však mohlo byť kľudne dvakrát toľko, čiže žiaľ, bude to menej. Po novom bude kontrolovaný príjem žiadateľa každý rok. Aby ste dostali daňový bonus, nesmie byť vyšší ako 1,3-násobok priemernej mzdy. Pri manželoch je to dvojnásobok. Ak teda zarobíte viac alebo dostanete nejaké koncoročné odmeny, môže sa stať, že jeden rok bonifikáciu dostanete, no ďalší už nie. Klienti, ktorým nevychádza tá daňová úľava, alebo ktorí budú zarábať v tomto roku viac, ako bude ten stanovený priemer, alebo teda 1,3-násobok toho priemeru, nemusia byť smutní. V podstate pre klientov je vždy výhodnejšie zarábať viac a mať tým pádom výhodnejšie podmienky na tom úvere, možnosť čerpať si vyšší úver, ako zarábať menej peňazí, ale dostať tú daňovú úľavu. Záujem mladých o hypotéky sa v uplynulých rokoch výrazne nemenila, prirodzene kopíroval aj vývoj na trhu. To, ako sa záujem mladých bude odvíjať alebo meniť po zmenených podmienkach, budeme vedieť zodpovedne a presne vyhodnotiť až v budúcom roku, keď budú mladí žiadať banku o potvrdenie o výške zaplatených úrokoch. Zodpovednosť tak padá na plecia žiadateľov. Ak na potvrdenie zabudnú, o zľavu prídu, pretože nie každá banka ho bude posielať automaticky. Daňový bonus je možné uplatniť si v rámci daňového priznania a tí, čo sú zamestnaní, tak v rámci ročného zúčtovania dane predložia zamestnávateľovi potvrdenie o zaplatených úrokoch. Tieto nové pravidlá o daňovom bonuse platia pre tých klientov, ktorí podpísali úverovú zmluvu od januára 2018. Andrea Mačašková, televízia.